To jsme. Jsme firma, která je pracuje v oblasti informačních technologií. To je u nás všeobecně známe. To, čo možno nie je až také známe, je, že sa snažíme tie veci robiť dobre, profesionálne, že nám záleží na kariérnom raste našich ľudí a rastieme. Rastieme nielen na Slovensku, rastieme v Čechách, rastieme v zahraničí, v Rumunsku a snažíme sa práve týmto rastom umožniť, aby naši ľudia mali prístup k novým projektom, k zaujímavým väčším veciam, aby boli rást spolu s firmou. A čo sa o nás nedozviete z webu? Asi o tom, aká je vo firme kultúra. Firmná kultúra je niečo, čo je na jednej strane veľmi abstraktné, na druhej strane veľmi konkrétne to pociťujete každé ráno, keď do práce idete, či sa do tej práce tešíte, alebo ste dopredu otrávení. A tým pádom tá kultúra firmná má veľký význam. Snažíme sa, aby bola otvorená, priamočiara a keď sa pozriem okolo seba, tak som presvedčený o tom, že sa nám to darí.